Západní Čerský vodný živel odhalil tyto tři slova. Plotva, vlny, zlato. Podľa mňa je to zlatá rybka. Zlatá rybka je rozprávková bytosť a nemá nič spoločné s kopanicami. A čo majú kopanice spoločné s jelenými stopami? Zlatá rybka by na nás splnila nejaké želanie. Ja by som si želala, aby sa táto hra premenila na takú, čo ma bude baviť. Jelení stopy vedú až sem. To si teda Jančí machnul. Hele, ja už viem, čo je ten druhý živel. Je to jezero. Jazero? Ale čo to má spoločné so zlatom a plutvami? Jak co? Rybáři, tlenoví kapříky. Plutve mají a zlaté šupiny taky. Pali ti to. Dobre vy, dobrodruhovia. Druhý živel je teda jazero. Ale kam máme ísť ďalej? No, to zatiaľ neviem, ale musíme sa dostať k tretiemu kopaničiarskému živlu, ktorý bude súvisieť s ohňom. Možno on bude vedieť. Určite videl Potríka, ako robí tie priblblé stopy. Spýtam sa ho. Dobrý deň, jo. Dobrý deň. Prosím vás, ten pán, čo robil tie jelenie stopy, kam potom pokračoval? Ja som tam nevidel nikoho s jeleními nohami. Ty si myslíš, že sa Jano v noci stretal s Vietnamcom? Hovorili ste, že on to bude vedieť. Aspoň, že je sranda. Sranda? Vy si robíte srandu? Pane, nevšímejte si ich. Aha, tam je Fáborka! Myslíš Fáborek? Kde? Tam na druhom brehu, na tom strome. To máme akože preplávať na druhý breh, veď nemáme plavky. Dáme to v spodňaroch. V spodnom prádle? A ako chcete preniesť oblečenie, aby nám nepremoklo? Jedine, že by sme si veci odviezli v nejakom člne. To znie rozumne. Člny nemáme, ale keď chcete, máme nachuťovačku. Akcie za euro. Tu fukáš.